Tak vidíš, Pipi, predsa len ťa chcú. Budeš mať rodičov, čo ťa ľúbia. To stačilo, dobre? Tak to ešte zvážte. Nechcela rozoberať pre to malou, nech sa jej to nedotkne, ale veď to je úplná somarina. Viete, koľko je s tým papierovačiek? A úplne zbytočných. To decko za to nestojí. No, čo keby ste si spravili vlastné dieťa? No, je to jednoduchšie, príjemnejšie a okrem toho ten genetický potenciál nevýjde na vnívoč. Vidím, že ti veľmi záleží na šírení môjho genetického potenciálu. Nie tvojho! Nie tvojho, môjho. Tak tvojho, dobre, tak tvojho, ale ja ti naposledy poviem, otec, naposledy. Toto nie je tvoja vec, aby si o nej rozhodoval, okej? Okay? Dobre, dovol, aby som ťa varoval, nech sa páči, zaveste si na krk to pojašené dievča, ale nečakajte odo mňa, že ho niekedy príjmem za svoje. Ona mojovo vnúčko. Mojovo vnúčko nikdy nebude. Okej, okay, mne to vyhovuje, tebe? Ja som to vedela. Ja som vedela, že je to až príliš pekné na to, aby to bola pravda. Vy si ma neadoptujete. Jasné, že si nás počúvala, ale to... Srdiečko, samozrejme, že si ťa adoptujeme, len je to veľmi náročný a zdlhavý proces. Tak to chvíľočku potrvá. Vy si ma neadoptujete. Adoptujeme, lebo ty za to stojíš, vieš? Stojíš za to. Nestojím. Počúvaj mňa, nie jeho. Dobre? Nestojím. Stojíš. Nestojím. Stojíš. Nestojím. Stojíš. Nestojím. Stojíš.